povedal, ak by sme nemali zmysel pre krásu, nebolo by krásy. A dnešné popoludnie sa bude niesť ako inak v znamení krásy. Dovoľte mi teda, aby som vás všetkých srdečne privítala na MIS strednej odbornej školy, ktorú zorganizovalo vedenie strednej odbornej školy so zameraním na informačné technológie, poštové a bankové služby s redakciou školského časopisu a pod záštitou druhej vicemy Slovensko v roku 2007 Kristýny Valuškovej, bývalej žiačky tejto školy. Zároveň mi dovolte privítať aj členov poroty dnešnej súťaže MIS strednej odbornej školy. Tvoria ju predsedníčka poroty Kristýna Valušková, bývalá žiačka tejto školy a druhá vicemy Slovensko v roku 2007. Roman Lukáš, riaditeľ strednej odbornej školy so zameraním na informačné technológie, poštové a bankové služby. Margareta Sachtorová, brand manažer firmy Goš Cosmetics. Ďalším členom poroty je Lídia Čižmádiová z akciovej spoločnosti Slovenská pošta. Aj firma Amicom má svojho zástupcu v našej porote, je pán Jozef Ulrich. Samozrejme patrí aj Lukášovi Hopiakovi z akciovej spoločnosti Orange Slovensko. Porote sedí aj Anna Rakitová, zástupca firmy New Yorker. Dnešným členom poroty je bývalý žiak strednej odbornej školy, majster sveta v thajskom boxe v roku 2007, Vladimír Horajší. Pán Jan Kotora je zástupcom firmy Uniplus a ako inak tiež členom našej poroty. A napokon Michal Vilimek a Rudolf Kahn, žiaci strednej odbornej školy. A pri predstavení ešte zostaneme sponzormi dnešnej súťaže MIS sú firma Goš Cosmetics, Slovenská pošta akciová spoločnosť firma Výkon, Orange Slovensko akciová spoločnosť firma Amicom, kvetinárstvo Tulika Iveta Golecká, lekárne pod Bránou Avicena a pri Barbakane, agentúra IF spoločnosť s ručením obmedzených, inžinierka Anna Povinská a Robert Baláže. Dobre, šatina. Bižutérie sú zakúpané v bižutérii pani Aleny Esbertovej na ulici Dvorná Strieborná. Modely na prediadku zapožičala predajná New Yorker a finalistky naličila firma Goš Cosmetics. Skôr ako vám predstavím 12 finalistiek, tak prosím privítajte spoločne žiakov školy Dominika Hertu, Roberta Ruska a Veroniku Boháčovú, ktorí sa vám predstavia so svojím hudobným vystúpením. OMG. Táne niekto. Myslím, že tiež na oko vtieš a hľadáš slova. Na kolecka hodím, pohľad hodím a zastavím čas. Slnku povieš len to, čo chceš, nech nebudí nás, nebudí nás. Slova bez náhode, spýtaj sa ma, spíš, odpoviem, naozaj spím, kam si letí, len drzíko máš. Myslím, že tiež naozaj vieš a strácaš, čo máš. To zareší ti vylovím, no spadnutý vlas. Slnku povieš, len to, čo vieš, nech zobudí nás, zobudí nás. Spíš, nevyslovíš, A to je ešte slovo stále dookola. spíš,
Spýtaj sa ma, spíš, odpoviem, na to spím. Je pozem. Dámy a páni, privítajte finalistky súťaže Miss Strednej odbornej školy. V tomto prvom kole sa vám predstavia v kolekcii New Yorker 2010-2011. Dovolte mi teda, aby som vám ich predstavila. S číslom 1 dnes súťaží Lenka Benečová, 18-ročná žiačka 4. ročníka, narodená v znamení raka. 7 rokov navštevovala základnú umeleckú školu v Flaute. V budúcnosti by chcela úspešne zmaturovať, pokračovať v štúdiu na vysokej škole pedagogického smeru a zamestnať sa na strednej odbornej škole. Číslo 1 Lenka Benečová. Číslo 2 Lucia Grouchová. Lucka je žiačkou 3. ročníka v študijnom odbore poštový manipulant. Je narodená v znamení blíženca a má 18 rokov. V budúcnosti by chcela zmaturovať, popríklade pokračovať v štúdiu na vysokej škole a neskôr sa zabývať v tichom prostredí v nejakej dedinke. Svoj čas však najradšej trávi v spoločnosti svojho priateľa. Číslo 2 Lucia Grouchová. Čo? Číslo 3 dnes nesie Martina Kadažáčková. Martina je veľkou milovničkou zvierat, má 18 rokov, je žiačkou 3. ročníka a narodila sa v znamení panny. V budúcnosti by chcela pokračovať v práci svojej mamy, Taká rockerka, niečo také. ale by chcela pracovať niekde v zahraničí, najlepšie v Nemecku. Číslo 3 Martina Kadažáčková. Taká emáška, proste rockerka. Aj taká chôdza. Finalistkou s číslom 4 je dnes Mária Kováčová. Mária má 16 rokov, je s deťmi, je žiačkou 1. ročníka odboru poštový manipulant a narodila sa v znamení kozorožca. Ju, ale dojebali riadne. Zmaturovala sa tým spracovať do zahraničia a zarobiť si na štúdiu na vysokej škole ekonomickej. Neskôr by si rada našla prácu, ktorá by ju naplňala. Číslo 4 Mária Kováčová. Ako bábika, more. Dnes sa vám s číslom 5 predstaví aj Gorana Abramovičová. 17-ročná žiačka, ktorá študuje odbor poštový manipulant. Gorana žije v Evúce a narodila sa v znamení raka. V budúcnosti by chcela úspešne zmaturovať a pokračovať v štúdiu na vysokej škole. Jej veľkou túžbou je opustiť Páriž. Kúpil na Facebook. Číslo 5 Gorana Abramovičová. Finalistka s číslom 6 je dnes Kristína Hakalová. Kristína žije v Detve, má 16 rokov, je žiačkou 1. ročníka a narodila sa v znamení panny. Ako 12-ročná pracovala ako fotomodelka pre agentúru Fotomodelník Žiar nad Hronom. V budúcnosti by chcela vyštudovať vysokú školu ekonomickú, chcela by mať vlastnú firmu, rodinu a cestovať po svete. Číslo 6 Kristína Hakalová. Finalistka sa vám dnes predstaví Paula Schneiderová, 16-ročná žiačka 2. ročníka študijného odboru poštový manipulant. Paula je narodená v znamení leva a po maturite by chcela študovať na vysokej škole, prípadne ísť do zahraničia a teda cestovať. Číslo 7 Paula Schneiderová. Finalistkou s číslom 8 je Michaela Králiková. Michaela má 17 rokov, je žiačkou 3. ročníka a narodila sa v znamení Víka. Býva vo Svolone a po skončení strednej školy by chcela odísť do zahraničia alebo študovať na vysokej škole. Číslo 8 Michaela Králiková. Číslo 9 má dnes finalistka Nikola Demédová, 16-ročná žiačka 1. ročníka narodená v znamení Škorpióna. V budúcnosti by chcela úspešne zmaturovať, ísť na vysokú školu v
ktorý je obľúbenou destináciou. Číslo 9 Nikola Demeňová. S číslom 10 sa vám dnes predstaví finalistka Andrea Vyšliarová. Má 16 rokov, je žiačkou 2. ročníka študijného odboru grafik digitálnych médií a narodila sa v znamení leva. V budúcnosti by chcela úspešne zmaturovať a ísť do Spojených štátov amerických fotiť pre nejaký známy časopis. Číslo 10 Andrea Vyšliarová. Ako 11. poradí finalistka Janka Mondlová. Janka má 17 rokov a je žiačkou 2. ročníka odboru grafik digitálnych médií. Tie šaty môžu dať iné. Všetko na jedno kopito. To sú asi nejaké najhoršie šaty, čo majú šatníky. Ale nie, všetko na to na jedno kopito. No tak vidí. No, je to, že na jedno kopito. A ako posledná je finalistka s číslom 12 Lucia Chýmarová, 16-ročná žiačka 1. ročníka narodená v znamení Panny. Svoj čas najradšej trávi s rodinou a priateľmi. V budúcnosti by chcela vyštudovať vysokú školu ekonomického alebo psychologického smeru a neskôr pracovať v oblasti mobilných operátorov alebo v banke. Číslo 12 Lucia Chýmarová. Keď sa na to pozri. Dámy a páni, 12 finalistík súťaže Miss strednej odbornej školy. Keby sa tak aspoň jedna zjebala. Ale Prvé kolo a predstavenie našich finalistiek máme za sebou. V tejto chvíli privítajte medzi nami žiačku Kristínu Volčkovú, ktorá sa vám predstaví latinsko-americký tancov. A po ním príde na ukážka thajského boxu, ktorú vám predvedú bývalý žiak strednej odbornej školy Vladimír Moravčík a súčasný žiak Michal Vilimek. Toto neexistuje, aby si to stopil teraz. vidné je miesto, jak zdojebem ako hadru. Len vidieť, nechýba. Prečo? Na to pekne tancuje. Fumi mi bolo strašne trápne. Iba takto hodiť na zem, to by sa nehodil. Ja už nie na žiadny ples, sľubujem. Si tam troška aj tak bokom obehni, ako to niektorých zaujíma. No.
s Mirkom. Aké to je dlhé? 15 minút? No zatiaľ.